No. Jesus, Ambi nehra... celú hlinu na mňa zahrabáva. Super, väčšinou podstielku kupujem buď v DMK, alebo teraz som vykúpil celú bielu. 20 kg som kúpil podstielky, tak máme aspoň máme aspoň dopredu, hej. Pretože Ambra kaká ako Lion King, ako malá Simba a potrebuje mať fakt zásoby. A hovorím, všetko čo mali, tak som z biely kúpil a zatiaľ je to v pohodičke podstielka. Čo je dôležité, že hlavne sa nepraší až tak a je to nejaký 100% materiál, teraz neviem, jak sa volá ten názov. A na čo som došiel, že fakt veľmi dobre to dokáže absorbovať všetky tie mačacie výkaly, ale není to iba pre mačky, je to aj pre iné hlodavce alebo zvieratá, hej. A je to 100% materiál, keď tak sa mrknite. Ja som zatiaľ spokojný s tým. Zatiaľ mám pocit, že v DMK sa viacej prášilo, viacej práši tá podstielka. Aha. Ambi, si pripravená? Ja dúfam, že vodítko to neschytá. Už to ide. Jesus, Ambi, ty si zapečená, alebo čo? Včera si mala kuracie mäso, čisté iba. Dobre, okej, to bolo nič. Ambi, zahrab to. OK. PC v prírode, číslo 5. Kaki, vybavená vec. Super, Ambi. Si čistotná, paráda. Aspoň nemusím kupovať ďalšiu postielku.